Ahojte ľudia, pamätáte si na takýto album? Podľa mňa nikto. To ani kedy bolo. Píše to tu. Pripíše vám to. Hej, ostrý. Rok 2019. Fajn. A mali ste kedy takýto album? Ideme si ho teraz pozrieť. Neviem. Princezna. Wow, nice. Neviem. Toto je veľmi moja obľúbená. Pekná je. Poviem to, každý videl. Tu sú klonové války. Tu ideme na prvý diel Star Wars. Neviem, Amazon Team. Moja posledná figurka, ktorú som získal, som ju nevedel získať. Tu neviem. Myslím, že 3, 2, neviem. V pohode, hlavne tu je tento tu. A mám tu hlavne lesklého. Ako aj tu. Neviem, čo toho chceš čakať. A potom aj tu lesklého. To je taký príjemný zvuk. A toto je nejaký, čo neviem vôbec, že čo je. Ale najradšej mám tohto z celého albumu. Ideme si ešte raz puknúť.